Jednému sa nechce, druhý sa zbeží. Kompenzujem to. Tu už má také traslavé video, že sa ruky trasú. Môžu byť aj sa úplne jasný, ale ty sa celý trasú. Postav len tu na náhrad, jedna vedľa druhej. Jedna vedľa druhej. Je mi. Ahoj, zlato. Jemín. Dobre, my sme pripravení. Roztaž ruky. Zubina káva. Roztaž ruky, daj hore. Ešte vyššie. Začo hlavne Hej. vzadu. A ideme na to. 3, 2, 1, jump! Ruky za hlavu! To je idiot. Hej, ja som to ešte nevidel, no, jak to vyzval, ty dobre. Čo ti prosím? Hej. Vás poprosím z tohto okna, potrebujem ho vrátiť. Čo ti to nerobí? Rozpáš ruky, rozpáš! Dobre, poď. Stoj tam, kde si, hej, halo. Stoj! Daj to lano pred seba, aby si ho nemal od chrbta. Máš? Karabínku v karabínke, rozpáš ruky, keď máš vtraknuté. Joj, neviem. Videl. Videl? Videl. Videl ti nikdy ten sport. Môžeš sa pozrieť? Môžeš sa pozrieť? Jaj. Hej. Tak to áno. Počkaj, chcem sa tam pozrieť. Pozor na hlavu. Áno, lebo čo keď ty počia... Ale ako si zbledol. Normálne predkôr. Ale ty ide skákať. Tak ty si hodil? Ale ako si zbledol. Zle. Čo? Ty čo si mokrý? Pre Boha.